Vítam vás v obchodnom dome Aubero. Rád by som vám predstavil náš nový model sedacej súpravy od nemeckého výrobcu. Je to model Xara. Zaujímavosťou tejto sedacej súpravy je jej vzhľad, poťahová látka, výška nožičiek. Všimnite si, krásne pod ním dokáže upratať vysávač, čiže nepotrebujete sa zohýbať. Zároveň je to model, ktorý je univerzálny ohľadom hĺbky sedenia. Sadnem si do prednej polohy. V prípade, ak rád chcem večer ležať pri televízore, posuniem si, rozvalím sa, zdvihnem si alebo napolohujem si opierku ruky, napolohujem si opierku hlavy a urobím si pohodlie, aké potrebujem. Model sedacej súpravy Xara môžete mať doma v rôznych rozmeroch podľa typového plánu konkrétneho výrobcu. Čo je veľmi dôležité, v ponuke je zároveň aj široký výber poťahových materiálov od jednoduchých látok, štrukturovaných látok až po tieto najmodernejšie látky. Takisto výber viacerých typov vankúšov. Chrbtové vankúše, ktoré slúžia ako opierka chrbta, dekoračné vankúše, područkové vankúše, na ktoré si viete ľahnúť.